Hrdinom zápasu Spojené kráľovstvo Račanské a PVC je gólman modrých, teda gólman PVC, Paťo Guyen. Paťo, vychytal si čisté konto, vyhrali ste 1-0. Ako by si zhodnotil zápas? Veľmi ťažký zápas, pravdepodobne asi skoro najťažší. Kolský terén, zle sa nám trošku hralo, ale vybojovali sme to, hrali sme odzadu, hlavne obrana a to nám chváľa Bohu dneska vyšlo. Keby sa niekto pozrel na ten výsledok 1-0, možno by si povedal, že futbal nič moc, ale pri tom šanci bolo naozaj veľa, mohlo to skončiť povedzme 4-3, dajme tomu. Určite si svoju prácu si dobre odviedol aj ty sám. Bol to teda hlavný kľúčom to, že si nepustil žiadny gól za svoj chrbát? Ako chytal sa mi fajn, ale chalani dneska odviedli super robotu vzadu, aj vpredu a celkovo chalani sme behali. Povedali sme si dopredu, že čo máme robiť a splnili sme to asi aj do bodky. Mm-hmm. Ja tie góliky, no šťastičko nám teraz neprialo, ale v minulý zápas sme toho mali až moc, takže teraz sme spokojní aj s jedným gólom a s bodmi. A chýbalo tomu asi teda ten druhý gól, ktorý by upokojil tú hru, potvrdil by 3 body a bolo by po zápase? Je to tak, ale pochopiteľne z druhej strany mohlo byť aj 1-1, ale mohli sme prehrávať. Čiže hovorím, 1-0 je pre nás výborný výsledok stále. Ďakujem.